Toto je otrasná pasáž, úplne otrasná. Poču! Skurvené prasa, normálne som krš dostal do nohy, ty kokot, zas. Jak som sa zaťal. Retardovaná pr... To hen to robí darček? Nejeb ma. Nejeb ma, prosím ťa. Spravi Vianoce. Spravi prosím ťa Vianoce. Prosím, spravi Vianoce. Hra. Hra! Chlapci moji, to je kokotská hra. To je tak kokotská hra. To ako čo teraz, to som dokurvil. To som dokurvil, to by bolo jasné. To by bolo hneď jasné, chlapci. To by bolo hneď jasné. Rest je slabý kokot, skoda, že práve sa kúkam este na horsieho monka s smiley face. Ask manager, dík za dve šéfko, cením si to strašne moc, si zlatý bro, ďakujem. Ja viem, že som horší jak Reš, ak on to prešiel skôr, než ja, kvôli tomu som sa skôr utrdil v kanáli, takže nemusíme sa o tom baviť. Hej, jasné, že áno, za to skôr než ja bro, splnil som to, čo som mal, ako porazený som mal skočiť do kanála, keď bolo minus 5, nemôžem rozprávať, prepáč, lebo ja ako človek jeblý, z cicinu, chlap, viem robiť len jednu vec naraz. Zistil som. Myslel som si, že viem robiť viac vecí naraz, ako napríklad, že ty kokot stáť v rade, vieš, napríklad v pokladni a počítať peniaze, to už sú dve veci, a dýchať, vieš, a pozerať sa, to už sú 4 veci. Ale zistil som, že nedokážem hrať túto hru a rozprávať. Takže pšš, čet, verím, že to tolerujete teraz. No. Ty si kús. Aha. Chaos, stres, panika, rozumieš? No. Prosím. To čo ako robíš? To ako čo robíš? Toto nemôžeš robiť. Ty si kús kokota, no tak to spravíme inak. Ja sa budem odraziť. Ježišmaria, to sa pičnem na zem! Aha. Len tak jemne, prosím, že hop. Ah! Ja sa môžem napiť z dlane. Ja sa normálne napijem z dlane. Ja som tak skurvisínsky dopotený, že ja sa môžem napiť z pičnej dlane. Chápeš? Kokot, kde som nedy spotený? Piče. Chlapci. Toto čo ako? Bože môj, nech sa postaví kokot, keď to prejdem. Ti hovorím, prekotím ten stôl. Ticho. Prosím ťa. Sprav to. Surprise, motherfucker. Požád je tady dobrý kamarát. Had Restovi pomohol od problému a myslím si, že by byl ochotný pomôcť i tobie. Čo teraz? Čo teraz? Tweety, dík za dve, čo teraz? Čo mám teraz spraviť? Teraz na čo sa mám Mám na ten hrnec bielý, alebo na to hore až? Mám na ten hrnec, alebo až na to hore červené? Idem až na vrch. Idem až na vrch. Ty koko, to je posledný ťah, chápeš? Posledný ťah hry. To je posledný ťah hry. Musím sa dať pod seba ten kladivo pojebané. Ten kladivo, kokot, Maďar. Kam ideš, ty kokot? To mám ísť takto?
To prečo idem tak pomaly? Čo, kam idem? Tak to mám ísť? Choď do piče. Čo mám spra... To čo ako? Ja som pristal na ktorej ide? Halo, kam mám ísť? Ja sa mám odraziť? Idem dobre? Aha, stojím. Ja padám? Nie, nie, že nepadnem. Jaké gg? Jaké gg? Však ja padám. Jaké gg? Ty kokot skurvený, no tak ja sa tak mrsknem s tebou, že ideš do piče, ti hovorím. Ty kokot, to si ešte nevidel, ja... Uá! Takže stratosféra ti nič nehovorí, že? Vysvetlite mi, kam mám ísť? Aha, tak tu si, kokotko, ešte. Prosím, prosím, sem. Aha, to ma gravitácia asi priťahuje, ty kokot. Gravitácia zo skurveného šutra. Ešte doľava alebo hore? Toto je ten posledný kameň? Toto je ten posledný asteroid, alebo čo to kurva je? Mám ísť ešte doľava? SMS-ka? Kam mám ísť, ty kokot? Kam mám ísť? Teraz mám ísť ešte doľava, alebo hore čet? Hore už len? Čo ti jebe? Čo ti jebe? Mne je na piču jak kokot. Ježiš, to je skurvenská hra. Kde sa to vymazáva, chat? V živote som nehral horšiu hru. V živote som nehral horšiu hru než toto. Mne je tak dobre, ty kokot, preber sa, ty jebe ti. Pozri sa, ty kokot, porno. 3 minúty robot tanec, ako si slúbil. Čo? Zle. Priebaná, skurvená, pičná hra. Jebla, kokotská, hnusná, skurvená, špinavá. Prasačia. Ty koko, mne je dobre, čo ti jebe, to je pocit, už verím Restovi. Presne toto on takto sa cítil, ty koko, mne je dobre, ja kokot. Chlapci moji, to mám čítať? If you enjoyed this game... Či som si užil tú hru? Užil som si tú hru naviac. Nikdy mi nebolo lepšie, chlapci, nikdy. Čo ti jebe, mne je zle. 3 minúty robot tanec, ako si slúbil, no hej, Mero. Za chvíľku. Ty kokot. Hnus. Teraz si jebni oblek a klobúk a ideme mafiu. Nie, teraz idem spať, kamoško. A toľko adrenalínu mám, alebo neviem, čo to je. Čoho, že nezaspím. Idem do sprchy a idem si lahnúť, lebo ráno idem doktorke a potrebujem ísť na penku, je mi zle. Chápeš? Bolí ma chrbát. A potrebujem ísť na penku, bro. Len si to užívam, jak letím niekam medzi medúzami, alebo kde som v piči. Si to užívam, ako teraz. Chlapci, ďakujem, že ste tu so mnou boli. Typujem 26 hodín. Pod na zlatý kotlík. Nikdy. Už to nemám rád vyhrať. Ja to hneď mažem tú hru. A neviem, jak sa maže hra, ale mažem to do piče. Chlapačka, dík za dve. Mažem to do piče. Vôbec. Zajtra dohráme mafiu. Teda dnes dohráme mafiu. Akože dnes mám nočnú, ale rátam s tým, že ma bolí chrbát a jebnú ma na penku. Takže... To nič, nebudem ja sa chodiť do roboty, keď mám úraz, že? Keď som zranený, to vôbec. Notorious Goodnight, že so mnou bol chány, cením, že ste tu boli, fakt. Chcem vidieť ten čas, 30 hodín typujem, ja typujem 30 hodín. Nič? Ostali sme čierni?
Aha, Miška? Spadlo to? Podľa mňa to spadlo, tá hra má v piči. Dá sa niekde zistiť, za aký čas som to dal? Dá sa to niekde zistiť, za aký čas som to dal? Čo mám teraz spraviť? 17 hodín. Clear time, 17 hodín, 33 minút, 12 sekúnd a 137 čo stotín? 17 hodín, rest to dal za 11. Čo ti jebe, o 6 hodín to dal rýchlejšie než ja. A čakal som viac. Čakal som viac, že 17. Čakal som viac, jebe, čakal som o mnoho viac, jak one. Jako takýto čas. O mnoho viac som čakal.